Takúto krásu vám chceme prinášať v každej epizóde. Dnes sme ju našli vo Veľkom Záluží pri Nitre a o tom, či sa na chalupu hodí, nemusíme ani polemizovať. Toto je výsledok, ale s autorom pôjdeme pekne od začiatku. Ja keď robím tieto misky, tak väčšinou používam dubové drevo, bukové alebo rôzne tieto ovocné dreviny. A každá z nich je absolútnym originálom, čo je dané už surovinou, z ktorej vznikajú. No a misky plnia rôzne úlohy v kuchyni či jedálni a nie sú len dekoráciou. Ale na tú konzumáciu nejakých potravín ten dub príliš vhodný nie je. Je to skôr také, že oriešky, čipsy, podobné veci do toho dávať, pretože aby sa mohla z toho dubu preniesť nejaká pachuť do tých potravín. A druhá vec je potom tá povrchová úprava na tom zase, že pri tých ovocných drevinách táto konkrétne robená šelakom, čo je absolútne nezávadné, bežne sa to používa ako lak na cukríky a podobné, čiže nikomu sa nič nestane, keď z tohto bude nejak jesť, ale keby ste chceli jesť, ja neviem, povedzme dať si guláš alebo niečo, tak vhodnejšie je použiť buď lipu alebo smrek a upraviť to len rastlinným olejom kuchynským. Lebo už keby dáte aj ten včelí vosk, tak takisto vám to môže zanechať nejakú pachuť. Kus dosky alebo kus foršne. Zdanlivo nezaujímavý materiál, ktorý však pod rukami skúseného majstra vie prekvapiť. Skryté lákavé podoby dreva treba odkrývať citlivým prístupom. Keď máme misku v takomto štádiu, môžeme pre krajší vzhľad, keď chceme na ne dosiahnuť, môžeme ju natrieť nejakou farbou, ktorá vlastne nám potom môže vytvoríme v brúsení nejakú patínu na tom. To už je vlastne zase potom individuálne od toho materiálu aj vlastne od toho, čo chceme nejak dosiahnuť na tej miske, aby bolo. Sa lepšie povrchov upraví tá miska, tak samozrejme sa tým predĺží aj tá životnosť toho materiálu. Aj keď vlastne dôležitá je až tá konečná tá povrchová úprava toho, vlastne či tam dáme už nejaký olej, alebo nejaký ten šelak, alebo včelí vosk ešte. Šelak. Zachytili ste to slovko? Mnohí si naň spomenú možno v súvislosti s historickými sladkosťami, ale dnes tu bude zohrávať úplne inú úlohu. Keď máme teda misku už v takomto hotovom stave, vybrúsenú, vysústruženú, možnosti povrchovej úpravy, asi základ je použiť nejaké zdravotne nezávadné materiály, keďže teda prioritne tie misky boli určené na jedenie, tak to, aby sa do nich dávali nejaké potraviny. Asi takým, že by som bol najbezpečnejším a najodolnejším prípravkom, to je šupinový šelak, ktorý sa bežne používa ako aj potravinársky lak, takže je to vlastne zdravotne absolútne nezávadné. Šupiny sa roztopia len v 96% liehu, ktorý sa vlastne odparí z tej misky a zostane nám len čistý šelak na povrchu. Čiže šelak máme rozpustený v liehu a potom len handričkou ho vtierame do tohto materiálu. Tento postup treba opakovať minimálne 5-6 krát, až dokedy sa nám na povrchu nevytvorí pekná viditeľná vrstva tohto šelaku. Pri každej vrstve treba povrch samozrejme zase obrúsiť medzibrúsnou penou. Postup je to pomerne rýchlo to zasychá, lieh sa odparí po nejakých 5-10 minútach, môžeme dať ďalšiu vrstvu a takto postupujeme, ako hovorím, nejakých 5-6 krát zhruba. Dôležité je ale za každým ten šelak poriadne ho votrieť do toho materiálu, aby sa nám dostal čo najhlbšie do pórov. Po vyschnutí prvej vrstvy zoberieme medzibrúsnu penu a povrch jemne prebrúsime. Robí sa to hlavne z toho dôvodu, že tá prvá vrstva toho šelaku nám vlastne nejak akoby zafixuje tie drsné miesta, tie pory na tej miske a miska zostane v podstate drsná. Čiže tým vybrúsením ju znovu zjemníme, vyhladíme, tým dosiahneme peknú povrchovú úpravu, miska bude hladká a lesklá. Šelak je pomerne kvalitná povrchová úprava z toho dôvodu, že nie je rozpustný vo vode, ale keď tam aj nalejete nejakú polievku, v podstate by sa nemalo s tou povrchovou úpravou nič stať. V súčasnosti je povrchová úprava šelakom už skôr vzácnosťou a stretnúť sa s ňou môžete na historických nábytkoch či luxusných pažbách zbraní. Ja najčastejšie používam na výrobu takéto kusy dreva, ktoré by za normálnych okolností asi boli vhodné skôr na vyhodenie, ale je tam tá prírodzená krása toho dreva, uzly, praskliny, ktoré netreba sa vyhýbať tomu, jednoducho to priznať na tom dreve, patrí to k tomu. Toto je napríklad vytmelené klasickým stolárským bielým tmelom, povrchová úprava na tejto konkrétnej mise je robená včelím voskom a potom sú tu rôzne takéto špeciálne povrchové úpravy. Je to všetko na dubových misách, toto, kde pekne vyniká kresba toho dreva kvôli tomu, že to drevo je pórovité
Je tu použitých viac vrstiev farieb a vlastne tá konečná povrchová úprava je znovu zafixovaná buď tým šelakom alebo včelým voskom, ale odporúčal by som skôr ten šelak kvôli odolnosti.